Často, když v noci nespím, a nespím prakticky vůbec, kladu si závažné otázky stran mé práce. Zpívám ty správné písně. Měl bych do toho více mluvit. Nebo nebylo už toho Felixe Slováčka trochu moc. No zkrátka, jak dál? A může na tyto otázky dát lepší odpověď někdo jiný než odborník? Může. Dva odborníci. Přátelé, já vítám mezi námi dva odborníky přes oblast populární hudby. Milan Lasica a Julius Satinský. Dobrý večer. Mnohí z vás, vážení prítomní, sa ma už pred predstavením pýtali, čo je na javisku toto, čo je hento. Najviac otázok sa dotýkalo zvukovej aparatúry. Viete, ľuďom nejde do hlavy množstvo tých všelijakých káblov, mikrofónov, stojanov. V nasledujúcich troch hodinkách by som sa preto rád pristavil práve pri tejto téme a nazval by som svoju vedecko-populárnu prednášku Zvuková aparatúra, mor a či požehnanie ľudstva. Počkajte, tak chcete 3 hodiny hovoriť len o zvukovej aparatúre? To sa za mene nedá. Tak predovšetkým, vážení prítomní, čím je taká zvuková aparatúra poháňaná? Aha. Zvuková aparatúra je poháňaná elektrickým prúdom. Bzz. To sa čudujete, čo? Moje osobné pokusy s plynovými zvukovými aparatúrami stroskotali predovšetkým na ťažkostiach s odvozom priotráveného obecenstva z osa. Teraz, momentálne, pracujem na novej variante zvukovej aparatúry, ktorá bude poháňaná bičom. No tak myslím si, že po tejto teoretickej časti by sme mohli prejsť k praktickým ukážkam. Súhlasím. Potrebujete prestávku? Nie, som dosť unavený, ale som zvyknutý, nepotrebujem prestávku. Ja navrhujem, aby v praktickej časti vystúpil priamo nejaký spevák z oblasti populárnej hudby. Áno, to bude najlepšie. No. Ja si len hneď otvorím aktovku. Áno, nech sa páči. No, ja tu mám totiž pripravený zoznam prvých 150 spevákov, ktorí sa umiestnili v ankete o Zlatého Slávika. A ja tu mám zoznam druhých 150 spevákov, ktorí sa umiestnili v ankete Zlatého Slávika. Ukážte. To je kópia. Tak. Šťopúrek. 149. miesto. Ano. Spevák Šťopúrek je tu? Nie. Přehršle. 76. Moment, to je spevák alebo skupina? Přehršle Singers. Uvidíme. Přehršle. Pulpaďourová Kateřina. 127. Gratulujeme. Pulpaďourová. Nie je tu. Petarda. Jubilejné sté miesto. Nie je tu petarda? Nie. Prosím vás, je tu vôbec niekto, kto sa umiestnil medzi prvými 150 v tej ankete o Zlatého? Dobrý večer. Dobrý večer. Je tu vôbec niekto, opakujem, kto sa umiestnil medzi prvými... Tam sa hlási. Na ktorom mieste? Na prvním. Aha, tak prvé. To bude niekde na začiatku, počkaj. No áno, vlastne, tu je prvé miesto, áno. God, nech súhlasí, prosím, nech sa páči, poďte sa. Áno. Takto. To je husársky kúsok. Ďakujem. Ja by som... tiež zablahoželal v mene odborníkov k tomu krásnemu umiestneniu. Ďakujem. Pardon. Ešte taká otázočka. To bolo za spev? Áno, za spev. Výborné, výborné. Takže, pardon. Ešte taká maličkosť. To ste spievali solo? Áno, solo. Tak to je naozaj pekný úspech. Prvé miesto a úplne sám. Ďakujem.
Bravo. Bravo. Ano. No, a teraz, keď jsme už skončili ty oficiálnosti, můžeme se, Karol, porozprávať aj tak súkromně. Kde je tu bufet? No tak, myslím, že to sem nepatrí. Dovolal by som ti já, teda aj súkromně za svoju osobu, zablahoželal k tomu umiestneniu a mám takú indiskrétnu otázku. Ty určite dostávaš od svojich obdivovateľiek, od poslucháčov, od divákov veľa ďakovných listov. No to určite. Ale nás by zaujímalo, či si dostala aj nejaké kritické listy. A? Ne, no? Žádný kritický dopis jsem nedostal. Ale no tak... Ne, nepamatuju se. Aspoň skutečně, jeden kritický no, list? Já jsem nedostal ani jeden kritický dopis. A nikdy jsi nedostal ne. Ani jeden kritický ne. List? No Julo, ako je to možné? Juj, já jsem ho zabudol podať. Aha. No to je on. Tak si ho prečítaj. Prečítaj nám ho všetky. No? Ale kluci, vy jste už tady. Prosím, řekněte to otevřeně no, publiku. To je, no, tak... Nebojte se, to je moje publikum. To aha. Jsou moji přátelé. Aha, tak to jsou tvoji přátelé. No tak zas také kritické no, výhrady to nejsou. A intonácia je v poriadku. Sačko je těž pěkně ušité. Ale přece len, čo ta tvoja nešťastná variabilnost? A. Jak to myslíš, variabilnost? No, jak? Variabilnost. Umělec tvojho formátu si může dovolit být variabilný. No, no jak například? Povedz mu o tom rádiu. Mám? Tak pozri se. Ráno zapnem rádio a ozve se. Kde pak ty ptáčku hnízdo má? Tak vysoko zpívám. No. Na obed zapnem rádio a ozve se. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Večer zapnem rádio, zase, kde pak ty ptáčku hnízdo, to už si unavený, tak je to nižšie. A prečo to neobmieňaš? Co trošku to je tu melódiu. Ale kluci, to nejde přece, to napsal skladatel a to už je daná věc a už je nahraná, rozumíš? Ale prečo by nešlo, veď ty si zpěvák číslo jedna, ty jediný si to můžeš dovolit. Pozri se, keď už od rána sedíš v tom rozhlase, prečo by si si to nemohol niekedy zmeniť? No tak ráno, ráno to môže zostať, prosím, ale... Teraz len tak zaimprovizujem, hej? Prečo by to na obed nemohlo byť napríklad takto? Kde pak ty ptáčku, kde pak ty hnízdo máš? Kde pak? No. Asi takto. V rozhlase bez tej gestikulácie, to je zbytočné úplne. A večer by to mohlo byť, povedzme, kde pak, ram ta ram ta ram, hnízdo máš. To je zajímavý, tak to se mě líbí. Velmi zajímavý, to je opravdu dobrý. To také, no. Třeba na závěr vysílání už no. By mohlo být. Kde pak hnízdo má? No, a teraz taká ďalšia maličkosť. Kleinigkeit, ako hovoria v Ein Kessel Buntes. Entré. Kdo, prosím? Nie André, antré, príchod na javisko, vstup na javisko. To nemôže byť také jednoduché, že jednoducho prídeš a povieš dobrý večer, vitajte veslami. Nie, to musí byť nekonvenčné, netradičné, ty tam musíš priniesť niečo nového, pozri sa. Postav sa tam no. A ja ti predvediem taký príchod na scénu, spojený s nesmierným osobným šarmom, hej? Dobrý večer, vítajte v Slanom. Tak to bol príchod spojený s nesmierným osobným šarmom. A teraz príchod okorenený humorom. Dávaj pozor, drobný smiešok na začiatok pre obecenstvo. Bez rekvizity.
Dobrý večer, vítajte v Slanom. Tak si to skúsa, hlavne nekonvenčné, nech je to, no. Dobrý večer, vítejte ve Slaném. A hned je to iné. No. Nebolo to sice nič nového. My to robíme už 20 rokov s melónmi, ale dobré. Ale méně je více. No. A tretia vec. Pohotovosť. Mám volat? Nie. Chýba ti pohotovosť. Jak to myslíš? Pozri sa, ty si nás tu uviedol, no tak si nás uviedol, ale pôsobilo to všetko tak trošku naučenie, vieš? Pozri sa, takto by som to povedal. Ty si v týchto tvojich programoch už príliš istý, že nemôže nastať nejaký kiks, nejaká nečakaná situácia, tu. To sa nám nemôže stáť, starý. No to sa vám môže stáť, to. My ťa o tom presvedčíme o chvíľku. No? Pozri sa, uveď nás, a my ti pripravíme takú nečakanú situáciu, že budeš mať čo robiť, aby si sa z toho dostal, hej? Tak, no, uveď nás. Skôj. Vážení přátelé, vítám mezi námi Milana Lasicu a Julia Satinského. A to je tá nečakaná situácia, no? Tak teraz sa z toho dostane, no? No, vážení přátelé, no? Milan Lasica, to je ten vysoký muž s bradkou, s ostrými rysy, ošlehaný větrem, všemi mastmi mazaný komik. Julius Satinský, jak vidíte, je úplně nenápadný, skromný, až skoro zanedbatelný človíček, který velmi často budí dojem, že je tělem i duchem nepřítomný. A vedle výrazného Lasici se jako osobnost na jevišti úplně ztrácí. V poriadku. To som rád, že si mu to dal. Je to 1-0. Je to 1-0. Ale teraz príde niečo náročnejšie. Dávaj dobrý pozor. My sami ešte nevieme, čo to bude. Uvádzaj. Vážení přátelé, vítam mezi námi Milana Lasicu a Julia Satinského. Teraz som zvedavý, teraz improvizuj. Přátelé, tady vidíte ukázku, jak Julius Satinský se dojemně stará o svého přítele Milana Lasicu, který se někdy ve svém infantilním humoru vrací až do svých dětských let. Milane, pozdravuj maminku, ahoj. Je to 2-0, to je pravda. Ale teraz to bude najťažšie. Budeš spievať. No, hoši, tak tam som doma. Co je na tom ťažkýho, to je moje doména. Moment. To si myslíš ty, že je to tvoja doména. To si všetci myslíte, sa naučíte tie noty a potom vraj doména. Opýtaj sa ho, či vie, čo je to generál pauza. Opýtaj sa, totiž... Vieš, čo je to generál pauza? Samozrejme, víme. No tak, taký príklad uveď, generál pauza. No tak třeba písnička. No, výborne. Príklad bol výborný.
Ovšem, to prevedenie bolo absolútne zlé. Zlé. Pretože v tej generálpauze si bol ticho. Ale vždyť tak je to napsaný. Ale, to je ten forte pauza. Ale prosím ťa, keď je tam tá pauza, tak ju predsa musím nejako využiť. Veď je to škoda času. Ale čím bych jí měl... No tak tam niečo povedz. Co bych tam měl mluvit? No to je právě tvoja věc, v tom je ta pohotovost. No. Počkaj, Milan, já mu pomůžem, pozri se, určitě máš aj ty nějaký soukromný problém. No tak využij tu generál pauzu, zdůver se nám, vyventiluj ten svůj problém. No. No, pozrite se, chlapci, já to budem celé dirigovat. Ukaž, já ti dám mikrofon. A na koho v tej generál pauze ukážem, ano? No. Tak ten bude ten svůj problém ventilovat, hej? No, tak sa pripravte, spievame, hej. V čem to bude? Správna otázka. Bude to vo francúzštine. Áno? Vieš po francúzsky? Oui, oui. Čo hovoril? Že má strašnú trému. A? To chápem. Pozor. Musique. Le mince, le danse, le France. Charmant, charmant, charmant. L'amour est toujours est. Rezně, moje milé, rezně, neraz som ja prešiel cez ne. Vacance. Charmant, charmant, charmant. Je t'aime, tu m'aimes. Čabajská klobása, chytil som ju do lasa. Constance. Charmant, charmant, charmant. I kiss you, it's maybe. Emmental, emmental, od hental až po hental. My beautiful baby. Charmant, charmant, charmant. De Moscaro, si varoš, kološvar. Otlakomen mároš, som ošnál. Joj, cican, derema. Kiš, peskink, adová. Na donio. Se pároš, kološvár. Otlakomen mároš, som ošnál. Joj, cican, derema. Kiš, peskink, adová. Lasica a Julius Satinský. Milane, Julko,